Toto, cítíš? Nie. Ochutnaj. Neviem, uhorka? Cibula? No ale to je koniec! Počkaj, musí sa to dať nejako napraviť. Chcete ju pripraviť do zláka sluha, potom ju môžeš zobrať nelen na lande a lovno aj na manželku. Čo keby som ťa ešte raz? A ono to možno naskočí. Tresol? Ukáž. Au. A čo keď som teraz ja prišiel o čucha chuť? Som v poriadku. A prečo ti Sefovi nepovedať, nech to on celé odloží? Ale to sa nedá, nechápeš? Počul si ho. Táto príležitosť sa už nikdy nezopakuje. Tak čo ty chceš zlobiť? Musím sa o to pokúsiť. Aj bez chuti. A čuchu.